Dobrý deň, vítam vás na našom ďalšom recepte. A to je naša najobľúbenejšia polievka, rýchla, chutná, zdravá. A je to cesnačka. Takže veľmi často ju robíme. Na to budeme potrebovať cesnak. Môžete aj viac. 2 cesnaky dáme na bok. Zemiačky. Sušený bujón mám, áno, zeleninový. No a kúsky chleba. Pozrite, aký dobrý sa mi podarilo kúpiť. Ešte budeme trošku potrebovať oleja a olivový olej. Tak, no a môžeme začať. Takže prvé, čo urobíme, pokrájame zemiaky na také kocky. No, niekedy, keď sme veľmi hladní, tak robím aj bez zemiakov, no zemiakom samozrejme je to aj chutnejšie, aj lepšie, aj sytejšie. Takže pokrajame. Cesnak tiež pokrajame, také väčšie, lebo aj tak budeme mixovať, takže to vôbec nevadí, je také veľké. Cesnaku môžete dávať koľko chcete. Takže na panvicu dáme olej slnečnicový. No a popražíme tak minútky dve. Treba dávať pozor, aby nám cesnak, vidíte trošku cesnak, aby nám nezhorel, lebo veľmi rýchlo horí. Takže opražíme. Tak, preložíme to do hrnca, v ktorom to budeme variť. Dolejeme vriacu vodu. Tak, hrniec mám 2-litrové, tak to je približne polovička, asi liter. A dala som zatiaľ polievkovú lyžicu bujonu. Tak, no a dáme variť, až keď zemiaky sa uvaria. Môžem to ochutnať, či je dostatok, tak ešte pridám trošku. Tak, pomiešame. No a nech sa to varí. My zatiaľ urobíme z chleba urobíme suchariky. Takže kvorky porežeme. No škoda, ten chleba už nepeču plidli. To už som dávnejšie nevidela. Tak, teraz na horúcu panvicu dáme olívový olej. No, tak oveľa chutnejšie tie suchariky s tým olívovým olejom. A ich popražíme. Tak vidíte, pozrite, aké majú farbu, ako aj chrumkavé sú. Tak. Tak pozrieme sa na zemiaky. No, skontrolujeme, či sú uvarené. Skontrolujeme to jednoducho s vidličkou, čiže takto, no vidíte, perfektne uvarené. No tak to znamená, môžeme už mixovať. No a ponorným mixerom zmixujeme, aby to malo takú krémovú konzistenciu. Takže je veľmi jednoduchý postup. Tak v podstate polievka je hotová, takže ochutnáme, či je dosť soli. Takže nie je už soľ dosť, takže som nedala tam soľ. No a 2 cesnaky, čo sme na začiatku odložili, tak až teraz pretlačíme rovno do taniera. Tak a môžeme polievku podávať. Výborná polievočka, pozrite, aká pekná, krásna. Pridáme trošku pre krásu vňať petržlené. Ja mám razenú, môžeme buď postruhaný syr, alebo môžeme syr pridať na kocky. My máme radi na kocky, čiže
on sa zohreje ten syr a zároveň aj zostane v takých kockách, že nebude tak ťahať sa, ako keď je postruhaný. Pridáme suchare. Tak, a dobrú chuť. Takže veľmi jednoduchý postup, veľmi zdravá polievka, chutná a myslím, že viaceré z nás to majú radi. Tak, čo bude na budúce? Na budúce bude veľmi, veľmi chutný guláš z hlivy ostricovej. Perfektný, fakt veľmi dobrý. Veľmi tiež rýchle recept a chuťové je super. Tak, a chlebové posuchy budú aj s cibuľou, aj s cesnakom a potom s kečupom a so sírom. Takže tiež veľmi dobrý recept. Tak, na dneska je všetko, majte sa, dovidenia.